Ahojte všetci, krásnu nedeľu prajeme. Ahojte, zdravíme. A točím sa, lebo slnečko. Nás bolo vidieť. No, slnečko máme krásny. Hej, konečne včera sme mali nepríjemný dáž. No, stovka. Ale máme zimu, vidíte. Klasika, ale ja som zmrzlina, mne je stále zima. 11 stupňov máme dnes. A vyšli sme do mesta, lebo je nedeľa. Pozrite, koľko veľa ľudí tu je. Sme na Damlataši akurát, pri Kleopatre číslo 2. Kopu ľudí vyšlo vonku, konečne po daždoch na slnečka. A sú nenormálne vlny, včera to bolo ešte horšie, teraz je trošku lepšie. Vám ukážem. Hussein! Ideme tam ďalej trošku, ne? Ukážem im, aké sú vlny. Ale nádherné počasie. Klasika valany, všade mačky a psíkovia. Hej, on ukazujem psíkov. Ty si zlatý. A ako sa máte vy? Čo robíte vy v nedeľu? Ako je u nás na Slovensku, v Čechách? Bo každý píše inak, že raz je pekne, raz je škaredo, raz je sneh, raz není. A že sa u vás bude oteplievať. Dobre, u nás by malo tiež o 14 dní približne. Sme pozerali, že ešte nejaký 10-14 dní bude takto maximálne 13 stupňov. A už potom bude pekne. Ideme dole na pláž? Hej. Nedeľa. Klasika. Poď na plážu, každé, pozri, aké sú vlny. Pred našou kanceláriou ešte vyššie boli, že? Tak sme išli, tam je Kleopatra 18, to je po ľavej strane jednotka, sme na dvojke. To sú trošku menšie vlny ako hovorí pri nás. Ďalší Havo. Ahoj Havo. Trošku väčší. Ahoj. Ale je krásny, hoci fúka je zima. Minus 8 v Košiciach, pekne. No. No, teraz píšu, čítam akurát. Tak za hodinu potom dám raz, máme minus 15. No, včera som napríklad mali večer po 6 hodine, keď zájde slnečko, som mali 0 stupňov. Tak ako, hoci som tu 9 rokov, tak som ešte nezažila, že bola taká zima. Každým rokom chladnejšie, chladnejšie. Pozrite na tie vlny. Tam trošku posielame šum mora. Dobre. Tak som vás chceli pozdraviť. Majte krásnu nedeľu a potom sa vidíme v lete. Jedete krásne, ať sa vám daří. Ahojte, pa pa.